postupovať v prípade poruchy, elektrickej poruchy vzduchového odprúženia. V prípade, že porucha je nejakým spôsobom indikovaná na ovládači, že svieti povedzme kľúčik alebo nejaké kódy tam blikajú a nejde to nejakým spôsobom zresetovať, tak dá sa urobiť tvrdý reset. Ten tvrdý reset sa robí v podstate s týmito dvomi poistkami, respektíve s touto jednou, menšou 7,5 A. 40 A poistka je pre kompresor, toto je riadece jednotka. V prípade, že teda nefunguje ten systém, stačí poistku vytiahnuť, počkať pár sekúnd a vložiť ju naspäť. Systém sa kvázi nanovo naštartuje a ak by to mohla byť porucha, ktorá bola nejakým spôsobom spôsobená niečím dočasným, tak sa systém rozbehne. A ak by náhodou nepomohlo a vozidlo zostalo v nejakej neželanej výške, tak túto pod sedačkou zase na opačnom rohu, to je vlastne v smere jazdy ľavá strana, tak tu sú tieto dve hadičky. Ľavá hadička, alebo teda zelená hadička je pre ľavý mechúr a pravá strana je čierna hadička. Čiže v prípade, že to potrebujete spustiť zadok, tak túto odskrutkujete čiapočku, je to klasický autoventil, čiže nič zásadné a v podstate ak ho potrebujeme spustiť, tak z obidvoch mechov postupne stláčať, vypúšťať vzduch, až sa vozidlo dostane do tej plus minus požadovanej úrovne. Ak by bol opačný problém, že auto sedí dole, tak treba zase urobiť to, že teda normálne dofúknuť do požadovanej výšky, zasa treba postupne troška, až dôjdete do tej požadovanej výšky a keď bude tá úroveň tá, ktorú by ste si želali, tak skúsiť skorigovať aj ten tlak, aby bol plus minus rovnaký, aby auto nebolo nejakým spôsobom krížené. O to môže robiť nejaké divné veci potom za jazdy, takže snažiť sa dodržať ten plus minus rovnaký tlak, aj keď to možno nebude možné, ale čo najbližšie, tým lepšie. Čiže toto je také núdzové riešenie pre núdzový stav, aby sa s autom dalo jazdiť, aj keď nebude automatika funkčná.